No, Magio Solo, televízor, za zriadenie zaplatíš. Kde to je napísané? Tu, však tele. Magio služby TV a Solo. Na 2 roky a na rok TV Solo. Mesačný poplatok je 800 korún. No, na rok. Na 2 roky a na ročnú zmluvu platíš 1060. Mesačný 950. Není tak, jak oni píšu, a keď máš ešte rozšírenú inštaláciu, a toto má základný balík, nič iné. Vidíš? Rozšírená inštalácia. Tak ešte platíš 1180. To je ako na 2 televízory. Rozšírená inštalácia, to je na 2 televízory. Nie je na to, ale tu má základný balík. Podľa vášho výboru ešte. V rámci Magio štart získate základný balík. Len na štarte. Klasiku ho nemáš, aj túto. Solo získate bezplatne základný a 3 tematické balíky podľa vášho výboru. V rámci Magio TV Solo získate bezplatný základný balíček a 3 tematické. No. Tak to je bezplatný. Ale mesačne